Dnes som nemal dobrý deň. Aký ste mali dnes vy deň? Bitcoin, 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 čo len s tebou bude? Ja myslím, že prežiješ Bitcoin, ale nepáči sa mi to, čo robíš, pretože s nami manipuluješ maximálne, čo sa len dá. A úplne nás psychicky terorizuješ, ničíš nás a snažíš sa nás obalamotiť. Aby sme vlastne predali, aby sme vlastne nakúpili nesprávny čas. No čau te chlapci, jak sa máte dneska? Dneska máme vypredaje predčasné, hej. Dneska máme, ne Black Friday, alebo Black Week. Preto nosím čierno. Mal som teraz skvelý stream s Matom Oxom zo Skycoinu, akože brutálna vec, to si choďte pozrieť. Ten projekt ma zaujal. Dávam to do portfólia, respektíve už to v portfóliu mám od nejakých 5 dolárov. Pokiaľ sa mi podarí, tak pôjdem na konferenciu do Hamburgu. Ale budem tam mať asi nejaké VIP miestočko, kde by som s nimi pokecal, s celým tímom. Veľmi ambiciózny projekt a takéto projekty podporujem. No čavec Martin, Serus Mario, keď pozerám na grafik, to je mi zle. Jasné, nej? Tak odporúčam, myslím, že dneska veľa z vás asi nejedlo, prípadne keď jedli, tak asi hodnosť zvracali. A neviem, či ti to žalúdočné ťažkosti budú pretrvávať ešte následujúce dni, ale o tom som sa chcel dneska rozprávať. Takým svojim myšlienkovým pochodom, jak sa na to celé pozerám a teraz vidím tam Bitcoin na 6286, dali sme tam pekný dipík, jak to môžem takto povedať, alebo pipík, nie je sranda, že? A na 6100, hej, tam bol nejaký zaujímavý objemy a dneska tu máme už objemy v podstate už radovo 70 tisíc BTC za deň na Finexe, čo vôbec není sranda, čo sú nadpriemerné denné objemy a začína to naberať na obratkách. Na obratkách mal naberať ETF-ko, ale čo to robí? Je to dole. Myslím si, že treba sa na to pozrieť veľmi, veľmi jednoducho. Dostal som otázku, prečo není relevantné, že ETF-ko bude úspešné alebo nebude. Za každým, keď sa o niečom špekuluje, tak sa špekuluje vlastne o tom, či to bude pravda. A potom sa vlastne predávajú novinky, nech už sú akékoľvek. To isté sa myslím, že stane vlastne aj s Bitcoinom. A tomu vlastne nahrávajú viacero faktorov. Nahráva tomu vlastne opakovanie cyklu, nahráva tomu september, ktorý minulý rok bol aký. Vstúpali sme v septembri, prišli negatívne news z Číny a sme doslova selovali celý týždeň a sme sa odrazili späť od nejakých 1960. A teraz tu ale samozrejme nechcem moralizovať po tej pozitívnej stránke. Chcem tu moralizovať alebo vysvetľovať to, ako to proste budem vidieť, lebo vidím to racionálne. Myslím si, že Bitcoin bude klesať celý mesiac. A myslím si to z toho titulu, že 2 mesiace pre bear market je strašne obrovitánska, brutálne dlhá doba na to, aby rastlo akékoľvek krypto. Že my síce sme niekde na úrovni proste úplne maximálneho strachu, ale nie sme úplne tak nízko, jak by sme ešte mohli byť, hej? Keď sa pozrieme na Fear and Greed Index, hej? Index strachu a chamtivosti. Boli sme schopní ísť za niekde na úroveň 8 napríklad, hej? Február. Boli sme tu na schopní ísť na úroveň 11, potom sme išli vyššie, nejakých tu je 15, 16, 22. My asi skutočne potrebujeme kapituláciu, čiže my musíme ísť na ten Fear Index zhruba na úroveň 8. Potrebujeme ísť preto na osmičku, pretože práve vtedy, keď sa pozrieme teraz na grafy, hej, dáme si tu daily, tak pozrite sa. Práve tuto sme dali odpich, hej, s nejakou vlastne menšou toto, vypadávajú mi slovenské slovíčka, hej, nejakým menším pullbackom a späť hore na 10 sme už uvažovali, že prerazíme tú hranicu, pôjdeme vyššie, čo sa vlastne nestalo.
Práve v týchto momentoch tam nastupovalo strašne veľa hráčov a to bol proste odpich hore, drrp. Leteli sme proste hore. A toto sa musí asi stať znova. To sa vlastne nedieje. Ten Beatstamp je stále mŕtvý, takže vidím to tak, že my teraz momentálne z hľadiska traderov, z hľadiska rizika, ktoré asi každý trader podstupuje, každý trader teraz čo vidí, tak čo vidí? Že proste dneska sme mali obrovské dumpy zo 7200, išli sme vlastne na 6100, prakticky 1000 dolárová strata za deň. Čo to vlastne znamená pre tradera, že pre neho je relatívne nízko riziko na to, aby otvoril long aspoň dočasný. Ale on ten long neotvorí na veky vekov. On ten long otvorí na dobu určitú. Pravdepodobne niekde úrovni na 6500 to zavrie, možno že vyššie 6700, max 6800, 6900. Hej? Samozrejme závisí to možno že od RSIčka. My sme momentálne na štvorke, máme, moment, zlá kamera, RSIčko máme na akože oversold, daily sme prakticky teraz na oversold, čiže možno tam typujem nejaký odpich na 40 a znova proste pôjdeme down. Minimálne, dal som si tam notifikáciu, z veľkou pravdepodobnosťou budem práve predávať pri menšom náznaku, že proste ideme up. Tá manipulácia tam je brutálna, akože neskutočne čo sa deje. A myslím si, že ten obrovský sell sme proste ešte nezažili. Tá kapitulácia ešte stále neprišla, aj keď sa vám to môže prísť neuveriteľné. Jaroslav Fleč nám už kapituloval. Všetci ešte nekapitulovali, hej. Ešte hodlery nekapitulovali. Takže ešte si myslím, že budú vypredaje. IOTA je teraz dosť kritická, vám poviem celkom úprimne. Chcem mať o tom zajtra s Karlom stream. Majú interné problémy vo Foundation, ktoré vlastne zo dňa na noc v podstate vyriešili aspoň podľa konverzácie. Samozrejme, ale problémy neodchádzajú len zo dňa na deň, hej, pokiaľ trvali na pozadí v podvedomí niekoľko týždňov, mesiacov, tak nevymiznú vlastne z povrchu zemského len tak pre nič za nič. Pozitívnou stránkou by malo byť, že tam hlavný matematik a developer by mali ísť priamo do nadácie, ktoré vlastne vďaka čomu vznikol ten konflikt. Čiže toto je pozitívna správa, ktorá po rilisnutí spravila pár percent up, hej, ani o percenta, nemôžeme hovoriť nejaké 2-3%. O druhej ráno bude Black Hat konferencia, kde Digital Currency Initiative chce demonstrovať vlastne problémy s hashovacou funkciou CoLP, tak som zvedavý, čo to vlastne spraví s cenou. Určite nič pozitívne, pokiaľ ale Niha dojde iba s nejakým tam oným lajstrom a bude sa snažiť sa oháňať teóriou, tak vidím to skôr na up a IOTA bude followovať Bitcoin. Teraz čo robí IOTA? Hop. Akože vám poviem úprimne, mám teraz sell na IOTA niekde na 737. Možno to tam niekde nižšie. Ako to môže spadnúť? No, prvá zastávka, ktorej by som tak mohol veriť, ktorá je taká akože reálna, to znamená, musíme sa zamyslieť nad tým, čo očakáva väčšina, najhorší katastrofický scenár, a potom bavíme sa o tom, že tí, ktorí vlastne neveria ešte stále tomu, že by sme mohli ísť nižšie. My sme vlastne takto, my sme prerazili to, čo sme nemali preraziť. My sme prerazili na Bitcoine toto. 7100 sme tam prerazili, hej, tú úroveň, to sme nemali preraziť, to sme mali proste hore, ideme down, takže teraz je 6100 odpich, to je síce fajn, ale verím tomu, že príde sellout zhruba asi na 5-ku. 5-ka je pre mňa ďalšia zastavka a myslím, že je konečná, teraz som nechcel kameru druhú. A myslím, že je konečná, hej. Samozrejme záleží, ako to bude dlho trvať. Držím sa skôr teórie časovej, hej. Veľa ľudí sa proste opiera o čísla, ale čísla sú samozrejme aj časové údaje. Ako dlho trvajú tie cykly, ktoré sa obmeniajú. Ten bearish cyklus, ktorý sa obmenia. A ETF-ko, kedy má prísť. A ETF-ko, ktoré bol oddelené na koniec septembra. Ono môže byť oddelené vlastne aj na koniec
nie na koniec ďalšieho roku, ale do ďalšieho roku, na koniec tohto roku, ale stále to je irrelevantné, pretože pôvodná správa hovorí čo? Koniec septembra. Čiže my v podstate máme ešte 3 týždne, 2 a pol bear marketu a potom môžeme uvažovať, že pôjdeme proste nahor. A verím tomu, potom budú uvažovať vlastne inštitucionálni investori, že proste hodíme do toho Bitcoinu, pretože príde ETF-ko. Môže prísť. O tom sa špekuluje. To, že vlastne tam bude to pozitívne, negatívne, nič sa nezmení, hej. To, že budú teraz proste terminály na každom mieste, trading jedno s druhým, a tam bude ešte kopec príležitosti pre tých ľudí proste to vyobchodovať a zarobiť na toho neskutočné prachy. Čiže, kde vidím dno, neviem, teraz si sa Jiží pýta na Bitcoin, hovorím 5K. 4K, 4500 môže byť, to by som ešte akože bral, trojka je podľa mňa úplná kravina, akože na mraky. Keď pôjdeme na 3000, tak zožerám kefu v priamom prenose. Sice raz som sa už takto ofačil, to pán, že nebudem musieť žrať kefu v priamom prenose. V IOTE, no, IOTE verím stále aj ja, hej. Sú to ambiciózne projekty. Zoberme si, takto vám poviem, poviem vám ľudia, pozitívnu správu, hej. Už trošku asi k záveru streamu a prípadne zareagujeme na ďalšie komentáre. Ambiciózne projekty sú projekty, ktoré sú najviac kritizované. Ambiciózne projekty čelia najväčším výstrahám, problémom, pretože sú kritizované. Pretože chcú niečo zmeniť, hej? Chcú niečo vylepšiť, prísť s novým štandardom. Pred 20 rokmi Apple bol vlastne na pokraji krachu. Dnes má tá spoločnosť, doslova dnes, len pred pár dňami, Apple dosiahlo kapitalizáciu 1 triliónu. Apple, jedna spoločnosť. Jedna spoločnosť má hodnotu 1 triliónu. 4-krát, viac ako 4-krát, môžeme hovoriť v podstate už 5-krát viac, neviem teraz, koľko má kapitalizáciu celý kryptotrh. 4 až 5-krát viac ako celý kryptotrh. 2,2-3 miliónov. 4,5-krát väčší ako celý kryptotrh. Jedna spoločnosť, Apple. Spoločnosť, ktorá bola na pokraji zbankrotovania. Bankrotuje teraz vlastne celé krypto. Ambiciózne projekty, veľké projekty, ktoré chcú škálovať, ktoré chcú meniť veci, hej. Je dosť možné, že tie projekty proste pôjdu down, hej. Je tam veľa investorov, ktorí sú proste nevzdelaní alebo proste predávajú zo strachu. A ja si budem pravdepodobne predávať, ale proste z toho, jak to vidím, hej. Dneska mi úplne z toho prepínalo, úplne celkom vážne, som bol proste psychicky, proste som bol mimo, hej. Ale fakt, pozrime sa na to s čistou hlavou, jak môžeme, zachovajme kľud a poďme sa vlastne z minulosti, hej. Krypto nás manipuluje, tak skúsme ho zmanipulovať my. Takže tak, jednoducho, asi fakt musí, ten Bitstamp musí prísť s objemami, ten musí prísť s fiatom, kedy príde nejaký veľký týpek a povie, chlapi, ideme hore, teraz hore môžeme ísť. Nedieje sa to, je tam proste manipulácia. Ako hovorím, dajte do toho jednoduchosť. Nehrať sa s číslami, nasapovať rezistencia a podobné kraviny. Volume, to nás zaujíma, objemy, či sú tam, či je záujem o cenu. A potom v tomto prípade ten sentiment, ktorý nám proste hovorí ETF-ko, koniec septembra, ale logika nám proste velí, že 2 mesiace raz pre ETF je proste blbosť. Preto si trh povedal, že ideme teraz down, dump it, then pump it. Jednoduché. A daj vedieť, zväzieme sa a pomôžeme s manipuláciou. Tak tam ale je pán miliard a môžeš manipulovať, hej. No, spoofing at its best. Ja som čakal, dneska som fakt čakal spike hore, hej. Teraz sviečka, čo je na štvorke, tak sa celkom otáča, hej. Tá sa stvrkla o polovicu, čo je celkom zaujímavý pohyb. V Bitcoine pri týchto... tam je zaujímavá 30 minútovka asi najviac.
čo vám môže povedať, keď si to dávam, začal som od dneska používať prvýkrát volumové profily a sa s tým učím pracovať. By the way, keď si aktivujete volumový profil, tak ten je aktivovaný vlastne v časovom pásme, ktoré máte otvorené. Čiže keď mám toto volumový profil nastavený, že to bol najväčší objem, hej, toto je, predstavuje 70% celkového objemu, sú len objemy na tejto úrovni, toto je zvyšných 30%, hej, tak volumový profil pre 30 minútovku od 7500, najväčší bol na 7000 prakticky, tu bol najväčší objem, hej. No to vám toto raz ukážem, keby vás to nadal zaujímalo. Počkaj, teraz tu mám tej Ichimoku, sorry kámo. A volumový profil, hej. Potom vlastne štrukturalizácia tých objemov, hej, na koľko sa to má deliť. Čiže keby som ich teraz zmenil, tak by sa mi to zgrupovalo po väčších číslach. A toto je vlastne volume area, volume to je 70% celkového objemu danej časovom pásme. Takže pre mňa to je momentálne to, čo vidím teraz. Je asi sell niekde 6774. Tuto niekde vidím proste sell. Takže tradery to vyženú hore. Hej, proste volatilita. A potom peťka chalani, dievčatá. Takže tak, ale v každom prípade, všetko čo som povedal, tak keď to nedáva vám zmysel, tak nerobte nič. Ja nikomu nehovorím proste, aby teraz všetko predal a proste odišiel z krypta alebo nakupoval presne na 5000, čo je najväčšia kravina, hej. Stávajú sa dva scenáre. Buď sa pri zmene trendu, pri odpichu sa stávajú dva scenáre. Jeden z nich je taký, že sa prelomí pomyselná psychologická hranica, kde sa mal trh otočiť, povedzme si, že 5000 a pôjdeme na nejakých 4900 alebo ideme na tým nejakých 5000 50, dajme tomu. Prikláňam sa k druhej možnosti, ktorá bude preloviť mi jemne hranicu a v tom momente príde vlastne obrovský sell hodlerov, skalopných proste držiteľov krypta a tieto objemy požerú proste obrovské veľryby. To, že sa to zaštartovalo minulý rok v septembri, neznamená, že tak bude cykly OK, ale čo sa týka načasovania, môže byť iné. Áno, ja to nechcem priamo akože spájať teraz s tým, jak to bolo minulý rok, hej. Tie cykly sú tam, hej, sú možno, že svojské, ale celkovo som chcel hovoriť o tom, že cykly sú a tie sa opakujú, hej. V niektorých kryptách už teraz tie low sú proste nižšie, lebo tam je tá manipulácia úplne inde. Tam nejaký falling wedge úplne nefunguje. Ale chápeš, Jaro, čo s tým chcem povedať, hej? Chápeš, čo tým chcem povedať? Ináč, by the way, teraz by som to trošku okorenil. Keď niekto chce ísť na kameru a vyjadriť sa, má možnosť. Ja vlastne teraz vidím ľudí všetkých, ktorí majú akože aktívne kamery, ktorí môžu hovoriť. Takže keď si niekto teraz povedať svoj názor, aj by som si ho rád vypočul, možno aj tvoj Jaro, lebo s tebou som ešte nikdy nerozprával, tak keď chceš ísť na stream, tak to sa šupím do komentu a povieš, jo, super. No počkaj, mi to ukazuje teraz add viewers to your broadcast. Vy ma teba šťuchnúť? A malo by ti teraz prísť notifikácia? Mne to už ukazuje, že ťa pridávam. Nejako si to zrušil, kámo. Teraz neviem, či bola tvoja odpoveď na inú otázku. To je vlastne oneskorené, takže neviem. Asi si jo odpovedal na to, že či chápeš tomu, čo myslím. Ja stále nevidím, čo mi píšeš, takže to je napred v tomto streame. Ak tu je niekto teda ešte raz, kto chce ísť na stream a chce niečo povedať, tak do komentáru, že chcem ísť na stream. Ja mu dám slovo veľce rád. Hej, samozrejme musím mať aktívny telefón, kameru, lebo odpovedal som Matej cykly, hej, tak chápem. Ale mohol by si ísť na kameru, čo sa hanbíš? Už ťa ľudia lajkujú, ťa pozbudzujú, že niečo povieš. Ja chcem, ale nepoviem nič múdre.
Mario, ale teba tu nevidím, ako nemôžem ťa tuším pridať. Počkaj, môžem? Šťuchnem? Nemôžem. Nej si asi na telefóne, Mario. Paolo chce myšik, Paolo myšik chce Lambo. OK. Ja Lambo nechcem, to je nepraktické auto. Čo máte všetci s tým Lambom, akože sorry. Takú poriadnu Audinu RS-ovú, to je auto do mesta, to je auto na diaľnicu, auto na zabavu, je to naložené, brutálne, pekne to vyzerá. Povieš tam nielen frajerku, ale aj rodinu. Akože Lambo, však to je nepraktické, žere to veľa, stojí to veľa. A čo s tým môžeš robiť? Ísť akrát tak na diaľnicu a machrovať niekde. Hej, takže... Koníky sú lepšie, no vidíš. Koníky sú lepšie, s tými sa aspoň porozprávaš. Alebo Enko, hej. Že Mario. Alebo Hyundai i30N, kebyže náhodou by ste chceli. Dobre. Ale ešte raz, posledná výzva. Keď chceš niekde na stream, tak pomôj na to. Tesla je tiež fajn. Jaro, ja ťa ešte vyzvem znova na ten stream. Kľudne mi tam dať decline. Alebo to potvrď, proste náber odvahu gule a povedz čokoľvek, akože toto není hamba, že... Ja neviem, si nervózny alebo čo. Pozdravíš divákov a povedz, čo si myslíš. Martin Beneš, chceš ísť na kameru? Som mal nabil oslavo Wi-Fi, ale niekedy môžeme niečo vymyslieť. Dobre, tak. Tak to asi musíme nejako zrušiť, alebo neviem, či sa to teraz zrušiť spätne. Lebo vy tam stále svietiš. Hop. Má slabú Wi-Fi. Filip, poď, povedz svoj názor, jak to vidíš. Medzi časom sa pozrieme na Bitcoinik. Bitcoinik ide teraz hore. Ako hovorím, čakám, že tu nám by mohol nájsť nejaký break, hej, ľudia proste naskáču, hej, Bitcoin, to do moon. A tuto videl by som nejaký opportunity na sell, 6754. Čo vyženie samozrejme alty dočasne nahor a tak. Lebo ono to je vždycky o tom, že vy si myslíte, že trh proste pôjde podľa vás. Logika velí, hej. Logika velí, že máme tu obrovský sell, prelomili sme support a pravdepodobne pôjdeme nižšie pod 6000. Bear market neskončil, ETF-ko je ďalej a poviete si, ten market je vlastne už oversold. Ten market už nemôže ísť nižšie. Mohol by ísť na chvíľku hore, alebo tam sa niekde udržať. Ale v tom momente pôjde ešte nižšie, alebo proste nejakým spôsobom vám vymete tú vašu všetku logiku z hlavy a tak sa vami zahrá, že vy ste napríklad možno, že teraz, čo ja viem, že ste nakúpili, ktorý šiel ešte nižšie, vy ste potom predali ten down, hej, čiže napríklad tu nás ste nakupovali, ktorý šiel dole, tu nás ste predali a znova ide hore. Znova nakúpite tuna, tak to vyženie hore, ale ten fundament, alebo ten pôvodný pohyb, ktorý mal byť tak či tak dole, hej, trh sa stále nehýbe len jedným smerom, potrebuje nejakú nejaké vyváženie, hej, čiže tak. Jaro, respektíve nie Jaro, Filip Michalec. Povedz nám svoj názor, Filip. Kliknem na teba, Filip. Neviem. Ťažiari netrpia dosť teraz. A môžeš na tomu niečo povedať, Filip? Čiže prečo myslíš, že trpia? OK. Filip, odmietol. Ja sa tuším, dočkám. Môžete mi to odmietnúť, není problém, nič sa nestalo, nikoho to nebudem súdiť. Na druhý deň sa ani nebudem pamätať, kto z vás to bol. Nie, že by som si vás nepamätal, ale hovorím, nie je to podstatné. Ja len chcem proste nejakú informáciu, odozvu od vás, čokoľvek, čo si myslíte. Akože... Chápete. Dať tomu proste, dať tomu čisto,
čisto len nejaký taký racionálny pohľad, že my tu diskutujeme, uvažujeme, kam to vlastne pôjde. Ťažiari netrpia preto, pretože náklady na minovanie Bitcoinu v Číne sú $3000. Čiže to by mohla byť tiež taká hypotetická hranica, teoreticky. Niektoré krajiny majú samozrejme náklady vyššie, tie priemerné náklady sú zhruba na 5. V niektorých krajinách sú vysoké, v niektorých krajinách ťažíte Bitcoin na 9000, ktoré sa to samozrejme neoplatí, tam neťaží nikto. Kámo, ty sa vykaši na dar slova. Alebo niekomu, čo len teraz tebe alebo ostatným, ale to není dar slova, to je proste len, aby dojdete, poviete svoj názor, ja hovorím. To si vyskúšate. Čo je lepšia, čo je lepšia forma public speakingu, verejného hovorenia, akože proste stream s chalanom, ktorý vás nebude nejakým spôsobom odsudzovať a bude vám nejaký napomáhať v tej diskusii, akože viesť vás. Hej, čiže ja myslím, že čaro neexistuje dar slova, keď sa o tom môžeme baviť. Chodieval som kedysi na Toastmasters, čo je taká nezisková organizácia, ktorá vás učí public speakingu, vernému rozprávaniu. Odišiel som odtiaľ, pretože som musel hovoriť o veciach, ktorým som nerozumel a nebol som s nimi totožnený. Čiže pokiaľ cítil som také vnútorné, akože vnútorný blok, vnútorné proste úzkosť, že to nie je nič, čo by ma bavilo. Viem hovoriť o veciach, ktoré ma bavia. A ja tu mám 100% nejaké ľudí, ktoré niekoho niečo baví. A je to možno, že krypto, alebo to nejaký projekt, sú to vaše myšlienky. Píšete komentáre, ale nikto z vás nepôjde na posraný stream. Akože ľudia, zoberte svoje gule do hrsti a pripojte sa. Serus Jano Jakubík, z Nemu. Kámo, dlho sme nehovorili. Mám tu teraz taký challenge, že volám tu proste ľudí na živé vysielanie, kto by chcel prosprávať. Tak keby si chcel hovoriť niečo do kamery, tak ja teraz skúsim vyzvať. A môžeš povedať niečo k súčasnej situácii. Keď nie k súčasnej situácii Bitcoinu, tak môžeš kľudne povedať niečo o neme. Je to voľný stream, kde chcem proste len počuť nejaký názor ľudí. Viem, že ty si Janko v krypte už veľmi dlho a ľudia by možno zaujímali aj tvoj názor, vlastne čo si to myslíš a môžeme rovno dohodnúť aj spoločné stream, spoločné amačko na NEM. Jednoducho tu už ľudia chcú kapitulovať, ale ty určite nekapituluješ. Tak zaujímavé ma aj tvoje názory, Janko. Stream sekol? Stream funguje, hej, sekol vám stream, ľudia? Zvuk je napred, riadne. Som musel refreshovať, ja že si to vypol. Tak neviem, asi sa deje nejaké technické difficulties. Pravdepodobne Facebook funguje. Mne už 4 krát padal fotbal a obraz mesto zvukom. No, možno tu máme nejakú cenzoru z Facebooku, sa nepáčia moje názory, alebo čo. Alebo Satoshi beží na pomalom blockchaine. Tak už som mal s tým asi niečo spraviť. Dobre, mám tu komentár od Maria, som rád, že konečne tu mám nejakú otázku, či si myslím, že NEO sa preberie alebo skape. Ja myslím, že veľa projektov sa preberie, ale nie som fanúšik NIA. Bol som kedysi, ale nie som, akože 500 gas za smart contract je úplný overkill. Ale whatever, akože NIO má veľkú komunitu, hej, NIO zo sraček môže vyťahnuť proste len tá komunita, tí ľudia jedno s druhým a malička trhová manipulácia smerom nahor a fanúšikovia naskáču, hej. Takže tak, dobre ľudia, takže jak hovorí Honza Dvořák, prečítam jeho komentár,
trh pôjde presne tam, kam chcú, aby veľryby išiel, a s tým sa maximálne stotožňujem. Takže dávajte si proste bacha tam hore, zoberte tie moje myšlienky s maximálnou dávkou kritiky, presne tak. Kriticky sa pozrite na to, čo som povedal, či vám to dáva zmysel, rozhodujte podľa seba, krypto neodchádza, ale bude sakramentsky manipulované najbližšie týždne. Takže na to dávajte proste bacha a drešie sa tam, hej. Takže s vami sa spojím, keď bude čo povedať, prípadne Telegram, píšte na Telegrame, tam to žije, tam 150 ľudí, môžete so mnou komentovať, písať, keď mám čas, odpoviem. A často tam pridávam novinky, hej, ktoré som natrafil na internete, takže keď si není istý, čo sa vlastne deje na internete, na kryptotrhu, tak na Telegrame píšem o tom a môžete aj vy. Dobre, ešte raz, pekný večer a peace out!